Nazdravte a vítam vás znovu nového videa z Roblox. A dneska by som vám chcel ukázať, že všetky 3 mythical swordy, že aké majú abilitky, aký damage. Myslím, že heal zrovna nepotrebujem, lebo heal nezvyšuje damage. Teda jeden z tých mythical swordov je toto True Triple Katana. Z-ko, na neho potrebujete 150 mastery, keď v ňom stojíte, vypadá takto. A keď ho použijete, tak to dá 4334 damage, ktoré ste to mohli vidieť. Potom na druhu potrebujete 350, vypadá nejak takto. No, neviem ukázať spredu, ale to myslíte, to som budete vedieť. A keď ju použijete, tak to vyšlo takýto vír. Potom by som vám chcel ešte ukázať, že aký to má dokopy damage, keďže sú iba 3 mythical swordy, tak myslím, že to nebude vadiť. Takže prvý dám toto a potom ten vír. 8716 damage dokopy. Teda akože na NPC-čku, lebo všetci, väčšina týpkov má hento, jak sa to volá. No, defense nejaký. Takže zrejme to bude dávať menej. Ale teda by som sa presunul na Dark Blade, tak ako máte vidieť, mám ho V3. Takže prvá abilitka dá 1000, no, ale on chcípol skôr, tak možno preto to dalo menší damage. Dúfam, že preto. Len pre info, keď to podržíte, tak damage by sa nemal zvýšiť. Ale teda toto dá dokopy 4554 damage a 4717 damage. A ešte dokopy sa pozriem, že aký to má damage. No tak nie, už sa to nabije. OK, takže dokopy to má 9271 damage. Nice. A teda už sa presuniem k poslednej mythical swordu, aj keď to je skôr kosa. Tuto. Padá z Hollow Bossa, to bolo na Halloween update. Takže prvá abilitka dáva damage 4459, to je celkom fajn. A druhá abilitka dáva 4344 damage. OK, a teda ešte ukážem, že aký to má damage. A mohol by som vám to v pohode aj vypočítať, ale nechcem riskovať, že by som sa náhodou poplietol, tak no, vypadá to, že on na to ide zaútočiť, tak teda ...8803 damage, myslím. No, áno. OK, teda tuto by som už ukončil toto video aj s touto kosou v ruke. Tak, čus!